Takže akú novú lokomotívu si vyberieme? Vítajte, milí diváci, dalšího dielu z vynikajúcej hry Last Train Home. Budeme pokračovať ďalej. No. Musíme si vybrať teda tú lokomotívu, milí diváci, fajnoví. A ja som sa teda rozhodol pre lokomotívu Chrt. Neviem, či to je dobrý nápad, najlepší nápad. Tá lokomotíva Chrt má veľa nevýhod, ale má dostatočne veľký výkon. Má ale chybu v tom, že menej vagónov dokáže utiahnuť, ale to vieme nejakým spôsobom obísť. Takže... A uvidíme. Jak to bude vyzerať. Počkaj, ja to nemôžem spraviť toto. Napríklad. A zoberieme lokomotívu Chrt. Okay, to sa úplne nedá spraviť. Som si myslel, že to nejakou... Skúsime vymyslieť, ale on nám proste iba vymení tie dve lokomotívy. Dobre, takže bereme Chrta za Dedulu. Výborne. Dedula tu stojí 30 tisíc teraz. Viacej ako ten Chrt. Ha, to jak je možné? Neviem, ako je to možné, ale už sme to vymenili. Dobre, čiže toto máme hotové a teraz ideme robiť ďalšie výmoženosti, teda vylepšenia, dá sa povedať, nášho vlakového systému. Pretože jak sme sa rozhodli pre tento vlak má osobitné nevýhody. Ale keď mu primontujeme odolné žárové trúbky, ktoré by mali znížiť poškodzení ze spalovaní paliva o 20%, bude dostať dosť veľa kovu, tak možno, že práve predídeme týmto nedostatkom tohto Chrta. Takže dáme mu štart. Tak. Potrebujeme tu dielníkov, ktorí sú fakt schopní, lebo tu nechceme stráviť veľmi dlhú dobu, takže budeme brať dielníkov, ktorí majú vysoké percento, že to dokážu to rýchlo spracovať, čiže napríklad títo dvaja to dokážu rýchlo spraviť, aj tento a potom ešte tento. Dobre, bude to trvať iba 56 minút, to je relatívne rýchlo. Ďalšou vecou, ktorou sa budeme samozrejme zaoberať, moji milí diváci, fajnoví. Počkaj, dielenský vagón sa nám nejako presunul. Dobre, niečo sa nám tu popresúvalo, nechtiac. Pretože my chceme mať dielenský vagón posledný a predposledný chceme mať tento. Ešte záleží o to, že ktorý máme najlepší ten pechotný vagón. Čiže dvojka by mala byť, dá sa povedať, že napred, vpredu. Dvojka by mala byť vpredu. No, je to trocha hlúpe, ale má to svoje opodstatnenie. Dobre. Čiže ideme toto vylepšovať a ďalšou vecou, čo budeme určite robiť tuto je, že to zimné oblečenie budeme potrebovať veľmi skoro, pretože už bude zima, takže tam dáme aj tohto, nech sa pracuje. Dá sa povedať, že v dvojsmennej prevádzke. Takže by sme to mohli mať za 8 hodín. Tento bude robiť granáty a neviem, či chceme robiť aj cez deň granáty, ale granáty akože potrebujeme, no. Takže tuto sa robia veci, ktoré sú naozaj potrebné. Takže dáme to teraz vyparatiť celé, to vylepšovanie. Počkaj, hrozba vôbec nestúpa. Hrozba vôbec nestúpa, kámo. Tak tu by som potom možno zostal dlhšie v tomto mieste. Keď hrozba nestúpa, tak je dôležité, aby sme tu zostali dlhšie, podľa mňa. Aby sme urobili všetky možné opravy. Pretože chceme možno aj toto. Ale neviem, či to chceme, lebo my máme kapacitu 6. Čiže by sme mali kapacitu 7. Ale neviem, či dostaneme niekedy nejaký nový vagón, aby sa nám to vôbec oplatilo. Alebo kedy dostaneme nový vagón, to je otázka. Môžeš aj tu zvýšiť tú odolnosť toho celkovú. Čiže to vôbec nie je drahé, toto zvyšovanie odolnosti o 200 bodov. Ale dáme si teda ešte... Čo, dáme si teda toto. Porucha lokomotívy bude mať zníženú šancu. Výborne. Sa tiež možno oplatí spraviť. Máme ešte dosť kovu, podľa mňa, na to, aby sme spravili ešte možno aj toto. Dobre, čo pechotné vagóny, keby chceme vylepšiť toto? 100 dreva a 200 látky.
Dobré. Pesto látky a 50 dreva. Čo tam vyvádzate? Počkej, my to máme pustené, preto vyvádzajú. Oni sú niečo. Niekto tu niečo tancuje, ďalší spí. Toto čo majú manželskú postiel hore? Oh my god. Každý druhý majú manželskú? Všetci majú manželské postele. Oh. OK. No. Toto by máte celkom rýchlo spravené. Tunak by sme mohli tohto preradiť sem, nech pracuje. Ale za chvíľku bude deň, takže to je vlastne jedno. Tie granáty budeme totiž to potrebovať bytostne, dá sa povedať. Poďme pozrieť ešte úložný priestor, teda ukladací priestor. Tu si myslím, že máme absolútne v pohode. Máme kapacitu vysokú teraz po tom zmene, takže to nebudeme nič nejako meniť teraz. Máme dostatočne veľa kovu, aby sme tu proste urobili aj to vylepšenie tohto. Neviem, či chceme maximálnu rýchlosť zvyšovať. A možno, že chceme, popravde. To by sme sa zaoberali, kebyže máme ďalšie nejaké tieto. Keby sme spravili úplne všetko, tak by to bolo 450. Keby nám chýbalo. Dáme si toto. To nám môže zachrániť niekedy život, si myslím. Dobre. Aj toto sa môže hodiť, lebo keď budeme chcieť opravovať odolnosť, tak budeme mať znížené náklady extrémne. Dáme si aj to. Dobre. To sme tu ako celkom dosť povylepšovali teraz. Tento bude vyrábať granáty a tu budeme mať čoskoro aj tu uniformy. Výborne. Takže myslím si, že môžeme ísť. Že toto ide na celkom dobrú rýchlosť. Zatiaľ asi nebudeme nejako sa hrať s tými prídelmi, si myslím. Alebo budeme sa s nimi hrať? Budeme dávať menej jedla? Takže, koho tam pošleme? Kto tam má ísť? Kto doma škúdila? Neviem, či vôbec máme niekoho, kto doma škúdila. Hrozba už nefunguje? Alebo je to zabugované, alebo čo sa stalo? Tá hrozba nefunguje asi. To som v pohode. Ho! Jaká je teplota tých našich vojakov?
Riziko nemoci bez rizika. Už máme hotovú tú zimnú uniformu totižto. Takže čo ideme robiť ďalšie? Ty si mohol robiť ešte granáty. Tak, a ty budeš robiť čo? Tristo. No to je strašne veľa. 500. Možno, že niečo z tohto. Dobre, to sa môže hodiť oboje. To dva dreva. To sa bude hodiť určite. Technik level 4. To znie dobre. Cigarety, vodka, stimulanty. Nemáte niečo normálne doma? Som býval vedel, tak tam aj nechodím. Dobre. Káva. Možno zoberiem toto. Možno v budúcnosti budem potrebať viac jedla totižto. Sa obávam. Ako cigarety, chápeš? A už tá hrozba začína stúpať normálne. Tak fajn. Čo? Jak ujel? Preč? Dobre. To bolo celkom rýchle. Expert na prežití lovec. Máme tu niekoho takého? Nie. Aha, títo sú. Dobre, rybažiť. Ideme na to. Zdá sa, že sa v tejto vesnici deje niečo zvláštneho. Když prídete blíž, nevidíš žiadne stopy rudých, ale ak ma to priblíži k nádraží, vidíš, že tam stretli ľudia s vybranými puškami. Sú pripravené ich použiť. Majú zelené vojenské insignie. Sme nepriatelia rudých, stejne ako vy. Sme skutočná ľudová armáda. Zabrali nám dúl. Svoje domovy ubránime. Ja, uvidíme, čo sa dá urobiť. Kde ten dúl je? Čo mám pomôcť tuto? Veľkosť 5. Niečo sa stalo. Pre istotu niekoho skúsenejšieho, keď sa tam niečo stalo. Aha, nepošlem. Dobre, tak niečo sa stalo, dúfam, že to nebude, že tam budem musieť fajtiť, lebo títo traja zomrú tým pádom. Rozba stúpa veľmi pomaly teraz.
A morálka se zhoršila, nic jsme tu nenašli. To je blbé. Asi bude začne bývat málo jedla, si myslím. Dobré, je to tu. Zastřelili otce Nikolaje. Zobereme ho za sebou. Proč je zhoršená morálka, když jsme zobrali děvčatko za sebou? To je neskutečné. To vlak jde tak rychle, jak na středné rychlosti, jak Enter išel naplno. Dobré. Se musí jít státo četá. Tam zjistím, že jako je teplo v těch vagónoch. Normálna teplota. Máme to vylepšení, takže malo by být to všechno OK. Zdá se, že ano. Dobré. Máme experta na prežití a lovca pridať. No, ovce máme tuto, tak aby som počkal. Dobré, Boris nám pomohol. Dobré, musíme ísť do lesa. Že tu bychom chtěli přijat Borisa. Kde ten Boris jako že je? Už jel nám, tu je. Výborně. Tak, do lesíka. To je dosť veľa nábojov, ako. Neviem, či sme chceli práve náboje. Hospodáš a lupiče potrebujeme. Hospodáš. Lupič. Troška sa rozbehneme na chvíľku, nech znižíme hrozbu.
Tu na teba tiež hospodár žialu piče. Jasné, čiže on našiel 500-673 peňazí. Dobre, to je super. Čiže táto četa jedna teraz by mala ísť sem. Cigarety, vodka, stimulanty. No tak, to je super. Nič pre nás, by som povedal. Aspoň náboje máme. Pre strička príhodu, hlavne strelivo do pušky máme veľa. To neviem, akú vetu som spravil, takú filištínsku vetu, fajnovú. Dali sa bude čo? Dali sa mi nejako nezdá. A nevadí. Snáď tam nebude nič nebezpečné. Tu nemusíme stráviť hodinku, to je na tomto najhoršie. Válečné zlošiny. Obvyklá údržba vlaku a fungujú ako hodinky. Vítajte, Marové, čo vás privádí do našeho skromného mestečka. Hledám otce tejto holčičky. Neviem nič o jej otcovi. Není moc míst. Neviem, čo to je, že by tady operovala Čeka. To je zaujímavé. Neviem, čo je Čeka. Dejte mi mapu. Tu by mohlo byť zaujímavé mesto. Honná čarodejnice. To znie zaujímavo, fakt. Čiže sa musíme poslať niekoho, kto má v pohodičke energiu. Týchto dvoch by som tam ani neposielal. Bola tam kovárna spousta dobrého kovu. Nice. Sklenice medu tudy, sušené ovocie tamhle a nechcete vedieť, kde sa vzal ten pytlík oríšku. Hohohoho, poď k tatínkovi, baby. 50 kovú, 12 paliva. 13 jedla len tak sa nám prišustilo do našej komory. Hohohoho, fantastické množstvo jedla zadarmo, dá sa povedať. Jedna lekárska sadáty, už máme, začíname mať akože prebytok, by som povedal. Mali by sme ich aj používať, keď máme zranených tých našich vojakov viac. By sme ich mali používať. A takisto nejaké bojové role. Dobre, to by šlo. Ideme troška ďalej. Vy môžete ísť do vlaku? Ťaževný les. Nejaké to drevo. 96 dreva. Dobre. Čiže tu máme nejakú misiu. 14 energie by stála. Poďme rozpustiť všetky čety a pripravíme si nejakú bojovú četu novú, ktorá bude dostatočne dobrá. Samozrejme. Jojojoj, vy ste ešte nešli do vlaku. To nie je dobré. No dobré, nevadí. Stalo sa.
Poďme ešte vyťažiť to drevo predtým. Majú celkom dobré staty niektorí. Densia do 9 dreva, to je dosť veľa. Tá hrozba sa zvyšuje extrémne teda. Ha, tá sa hodne zranila. Máme teraz veľa dreva, ale... Čo je horšie, my musíme ísť ďalej a tu máme ešte jazero a toto. Takže to nie je moc dobrá situácia. Títo sa ešte len vracajú a máme 50% hrozbu. Dobre. Nie je to dobré. A čo sa dá robiť? Tak je život. Poďme vybrať nejakú skupinku, ktorá pôjde do Bajkalava. Lebo viete čo, milí diváci? V ďalšom dieli tam pôjdeme. Chcem sa vám poďakovať, že ste sledovali ďalší diel z vynikajúcej hry Last Train Home. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť.